týchto dňoch vrcholí plesová sezóna a zároveň tiež obdobie fašiangov. Podľa tradícií ho vystrieda predveľkonočné obdobie 40-dňového pôstu. Týždeň pred Popolcovou stredou sa Holíč nesol v znamení fašiangových zábav. Tradičné podujatie pripravil pre svojich klientov, domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. Organizátori aj tento raz pozvali ako hosti riaditeľku odboru sociálnej pomoci zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja Blaženu Flamíkovú a tiež podpredsedu kraja a primátora Holíča Zdenka Čambala. No a fašiaky boli symbol veselosti, zábavy, hodovania a pitia. Také boli fašianky v minulosti a také sú v redukovanej podobe takmer vo všetkých regiónoch Slovenska i dnes. Krátke pripomenutie významu a histórie fašiangov doplnil kultúrny program. Už tradične ho sprevádzal spev a tanec šablárov a po ňom rovnako tradičné, humorne ladené pochovávanie basy. Ďalšie chvíle potom patrili voľnej zábave. Sálu ovládli klienti a zamestnanci domova v pestrých kostýmoch a maskách i vôňa čerstvo napečených šišiek. Až do neskorého popoludnia si každý mohol z chuti zatancovať či zabaviť sa pri pesničkách v podaní populárnej skupiny Freďáci. Pre fašiangy typické smažené šišky či pagáče a k tomu tá správna nálada v sále i na tanečnom parkete. To všetko si mohol užiť každý, kto zavítal na kultúrno-spoločenské podujatie do klubu seniorov. V piatok 28. februára usporiadala Holícka základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých. Ako hostia sa na ňom zúčastnili predstavitelia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Po jeho príhovore už v úvode naladilo účastníkov do atmosféry fašiangového podvečera recesistické vystúpenie trojice rokových hudobníčok. A keďže k fašiangovej zábave patrí aj hudba a tanec, svoj priestor dostali aj tento raz. Do tanca i na počúvanie až do večera seniorom hrala a spievala kapela Václava Votrubu. Na